Guess who's back? Back again. Marco. Áno, je to pravda. Vrátil som sa naspäť k YouTube. Posledné video, čo som vydal, bolo asi pred 3 mesiacmi. Ale tých ľudí, ktorí nezaujíma, čo sa stalo so mnou medzi tým, prečo som nevydal videa, skipnite na tento čas, čo je podo mňou. A tých, ktorí tu zostali, moji 20 odberateľovia, stále nedokážem chápať, že tu mám 20 ľuďoch, ktorí ma naozaj pozerajú. Tak, bolo to veľmi veľké veci sa stali v mojom živote. Začal som chodiť do gymu, aby som bol strong, fit, aby som bol najsilnejší chlapec. Potom ešte, tu bola škola, veľmi veľa školy. A stali sa ešte veľa vecí v mojom živote. Mal som šitný počítač, na ktorom som už nechcel natáčať videá, ani ich editovať, preto lebo strašne dlho trvalo, kým som zeditoval jedno video. Okolo 3 hodín mi trvalo, kým som zeditoval jedno video, lebo môj počítač bol proste taký pomalý. A dobre, to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. A teraz sa vrhneme do toho hlavného časti tohto videa, prečo ste tu klikli. Pre trochu kontextu, práve teraz na našom rodinnom aute po ten nový suprový mašinový počítač. Takže tu vám pustím teraz klip. Sa asi moc nenatískam, však? Potom, keď som sa nasúkal do našeho auta, tak sme mohli ďalej pokračovať v našej ceste. Ako viete, keďže som milovník dlhých dier, tak som si natočil úplne každý tunel, cez ktorý sme prešli. Hej, a zabudol som vlastne povedať, že som si dal tento vynikajúci hotdog. Neviem, čo mám teraz rozprávať, ale potom sme takto pekne vyšli. Mohol som vidieť prekrásny hrad, ktorý je predo mňou, ktorý si už ani nepamätám jeho meno, lebo som taký dement. A boli sme proste už blízko našej destinácie, už sme sa bližšie a bližšie blížili k tomu, tak... A teraz dostanete moju reálnu reakciu ako týpeček z dediny. Si, ale aké to je? Porádny. To sa to nevidíš. Nie, že to je poriadne, no tak čo? Najbližšie mesto, čo mám tu, je Ne, ale také, že polovičné mesto. Štvrtinové. Potom sme sa dostali na toto prekrásne miesto Klassen pre odber toho počítaču. Potom prišiel s počítačom a vypadal strašne ako ten typek zo Scotta Pilgrima. Dal som peniaze a zobral som si počítač. Potom sme išli normálne po ceste domov. A toto asi bude všetko. Takže ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite tam hodiť ten odber, lajky, odbery, zdieľačky. A uvidíme sa v ďalšom videu, čaute.